ťažký zápas, prehrali sme 2-1, ale ten prvý počas bol taký, že sme to dobre ubránili, tie situácie, a potom po prestriedaní tam prišla kvalita z ich strany, ale stále si myslím, že tie situácie, z ktorých sme dostali gól, sme mohli ubrániť, že neboli to také, že nebraniteľné, ale majú kvalitu a škoda tie šance na konci, aspoň ten bod s pomocou publika by sme si zaslúžili, ale nás nemôžeme hovoriť, kvalita, dva góly im neuznal, takže, alebo jeden, neviem už ani. Páčte, Miky, nemôžeš ísť trošku bližšie, lebo tuto je. Super. Dobre, hovoríš, že tie dva góly sa dali ubrániť, tak povedz k tomu viac, že kde ste tam spravili možno chybu. Keď si to dobre pamätám, tak ten King to navádzal do stredu a tam nás je moc v tom strede, čiže niekto by tam mal vystúpiť alebo tie nohy nejak to tam zabrániť, a prešlo to, vystrelil. Taký tam ešte chytil dve šance, čiže priamy kop krásne chytil. Máme sme to ubrániť, potom ten druhý gól na tej pravej strane nás tam vykombinovali, to tam nejak prečíslili, a potom ja už som to z Kinga nezachytil a mám ľahkú pozíciu do prázdnej brány. Celkovo, čo hovoríš na atmosféru, ty si vlastne prvýkrát užil skupinu, keďže pred 5 rokmi si tu nebol, tak čo hovoríš na to, čo tu bolo na štadióne? Atmosféra výborná, musím pochváliť aj hostujúci sektor, na to, že ich bolo 2000, tak vytvorili výbornú atmosféru a o našich sa nemusíme ani baviť to. Je to veľká pomoc, len škoda, že sme im nedopriali aspoň tú remízu dneska. Aký tam závere ešte bola veľká šanca, čo má Ristovský. Čo si prežíval? Už si bol na lavičke vtedy? No, som bol aj na ihrisku. Pri tej lavičke som bežal na ihrisku a zrazu tam lopta neišla do sita. Čiže niekto hovorí, že už tam bol by tam faul, že možno by to neuznal, ale my by sme sa tešili. Bola by to eufória, možno by padol štadión do oby, čo by nastalo. Bola to extra trieda títo hráči Fenerbahče? Bola, to si nemusíme klamať, čak hráč jak Tadič, Bačulaj, to sú Fred, to som kúkal v televízori a zrazu Fred beha vedľa mňa. Takže o ten sa nemusíme baviť, to je extra trieda a my z tohto môžeme len ťažiť skúsenosti s takýmito hráčmi si zahrať. Nordzeland dal 7, Ludogorcu 7-1, čo hovoríš na ten výsledok? No, pozrel som si to na jej výsledkoch a asi nás nečaká nič ľahké, no ale teraz sa usmievam, ale verím tomu, že teraz sa rozstrieľame na Ludogorcu a že už sa budú šetriť. Celkovo, ale Mišo Ďuriš hovoril, že od toho dnešného výkonu sa asi dá odraziť do tých ďalších zápasov v skupine. Ten systém nám svedčí s tými piatými obrancami vzadu a vybiehať len. Dneska to bola fakt kvalita, že oni nás do nejakých vecí ani nepúšťali, väčšinou sme boli zatlačení, ale má pravdu Mišo, že možno na tejto úrovni sa moc nedostávame k tej lopte, ale v domácej súťaži alebo s inými supermi toto môže byť naša zbraň. Behal tam vedľa vás Fred, ale predovšetkým Ryan Kent, odchovanec z Liverpoolu, z Rangers, známy predovšetkým svojim driblingom a rýchlosťou, ale s Martinom Mikovičom si neporadil, tak ako ste videli tie súboje? Tak dostávame videa o tých hráčoch a vieme, že čo asi jak robia. Boli tam také dve situácie, ktoré šikovno spravili, že taký hráč sa musí presadiť, ale myslím si, že celé mužstvo to zvládlo až na tie dve, tri situácie, čiže aj keď sme prehrali, ja musím povedať, že klobúk dole pred chalanmi, že možno niektorí mysleli, že dostaneme viac, ale my sme siahali na bod ešte. Čo sa opýtam, keď ste dostali ten gól na 1-3, tak prišiel teda verdikt VARu, že gól neplatí. Čo ste vtedy prežívali tam na ihrisku aj na lavičke, že bude sa hrať ešte 6 minút a tá šanca žije? No, zaujímavé bolo na tom, že my už sme tú minútu vedeli, že je offside a rozhodci to celý čas pozerali, čiže už informáciu hráči mali na ihrisku, že je offside, že už sa sústredia, že ideme dopredu. A bolo čas ešte, škoda, že sme tam nedostali nejak viac lob do centrovaných, ale zelko, krásny center, je to hlavička, škoda, no. Mohol byť za hrdinu.